Здравствуйте, товарищи! Zdravím vás ľudia, ja som David. Máme tu sovietsku samonabíjacu pištol Tokarev TT-33, známu najmä z obdobia druhej svetovej vojny. Predtým, než sa na túto zbraň bližšie pozrieme, by som rád začal historickým kontextom. Teda vlastne, že prečo a za akých okolností bola táto pištol vyrábaná. Dlhé roky, ešte od carského Ruska, používali Rusi revolver Nagant M1895. Belgický revolver vo veľkých množstvách vyrábaný v Rusku. Jednalo sa o zaujímavý revolver s jedinečným mechanizmom, dosť obstojná zbraň, lenže ako 10 ročia plynuli a po prvej svetovej vojne už mnoho krajín malo vo výzbroji zavedené samonabíjacie pištole, tak aj sovietské velenie si uvedomilo, že ani oni nemôžu zaostávať a mali by tiež prijať do výzbroje nejakú samonabíjaciu pištol. Začalo sa teda výberové konanie a spomedzi testovaných pištolí sa ako favorit výberovej komisie ukázal byť dizajn Fedora Tokareva. No a táto Tokarevová pištol bola zavedená do výzbroje pod označením TT-30. Pozor, to ešte nebola táto pištol, ktorú tu vidíte, ale bolo to k nej veľmi blízko. TT-30 sa vyrábala v nejakých menších várkach, bola prideľovaná prevažne dôstojníkom a taktiež vybranému personálu na testovanie a podobne. A bola to ako celkom dobrá zbraň, lenže ešte mala nejaké nedostatky, nejaké muchy, ktoré bolo treba vychytať. Musíte pochopiť, že systém výberu nových zbraní v Rusku fungoval trochu inak než vo väčšine iných krajín. Lebo tam to bolo vlastne tak, že keď už sa v prvotných testoch ukázala nejaká pištol, že je jednoznačným favoritom, alebo teda nejaká zbraň, že teda favoritom z tých skúšaných zbraní, tak už sa hneď zaviedla do výroby často a vlastne tie nejaké chyby, nedostatky sa vychytávali za pochodu potom počas výroby. Takže tak to bolo aj s Tokarevom, že Tokarev TT-30 sa vyrábal, no a vlastne počas toho, ak už prebiehala tá výroba, tak už zároveň pracovali na novej variante. Už tam robili nejaké úpravy vo výrobných postupoch a nejaké drobné zmeny v konštrukcii, nejaké zjednodušenia a podobne. A táto akože vylepšená pištol bola zavedená do výroby ako TT-33 Tokarev. To je už táto pištol, ktorú vidíte tuto, to je ten slávny Tokarev, ktorý sa vyrábal v miliónoch kusov, známy v rôznych krajinách vo svete, taktiež hojne kopírovaný. Ten názov TT-33, alebo teda TT-30, vlastne to TT, to je skratka pre Tula Tokarev. Že Tula ako továreň, Tula v meste Tula a Tokarev ako názov teda toho konštruktéra Fedora Tokareva. No a poďme sa teda pozrieť na to, že čo to tí beťári teda vyrábali v tých továrniach. Máme tu samonabíjaciu pištol s krátkym zákozom hlavne. Už od pohľadu sa dá spozorovať, že Fedor Tokarev sa dosť inšpiroval dizajnami amerického vynálezcu Johna Mosesa Browninga. Keď sa pozriete teda na siluetu tej pištole, tak vidíte tam veľkú podobu s Browningovou pištolou FN 1903. Keď sa pozriete dovnútra zbrane, tak uvidíte, že Tokarev je veľmi podobný pištoli M1911. Veľmi slávny Browningov dizajn. Fedor Tokarev teda ako by skombinoval tieto dve pištole, zjednodušil ich a pridal tam nejaké svoje prvky. Pozor! Krivdili by sme mu, ak by sme povedali, že to je len nejaká lacná kópia, lebo lacná teda je, ale sú tam aj nejaké výhody oproti tým Browningovým dizajnom napríklad. Že môžete si všimnúť, že Tokarev je o niečo užší a má hladšie hrany oproti pištoliam 1911. A keďže je teda aj konštrukčne jednoduchší a tak robustne, tvrdo spracovaný, tak vydrží aj tvrdšie za obchádzanie a je dosť spoľahlivý. Ale tá jednoduchosť mohla byť niekedy aj nevýhodou, pretože keď si to porovnáme, opäť porovnám teda s 1911, ktorá má dlaňovú poistku aj manuálnu poistku, tak Tokarev nemá ani jedno, ani druhé. Dneska je síce už bežné, že pištole nemajú manuálnu poistku, napríklad najpopulárnejšie pištole Glock taktiež nemajú manuálnu poistku, je to normálna vec. Lenže musíte zobrať do úvahy, že v tomto období, kedy sa Tokarev vyrábal, tak ešte neboli tak rozšírené všetky tie zásady ohľadom bezpečnej manipulácie so zbraňou, všetky tie pravidlá manipulácie neboli až tak presadzované. No a v druhej svetovej vojne väčšinu armády netvorili profesionálni vojaci, ale teda v Červenej armáde väčšina vojakov boli bežní ľudia, ktorí boli povolaní do povinnej služby. Nejaký farmár, robotník, spisovateľ boli teraz povolaní do služby, dostali iba nejaký základný výcvik a dostali do rúk zbrane. No Tokarevi síce najprv dostávali len dôstojníci a tak, ale neskôr teda už keď boli v
v tej veľkej masovej produkcii, tak mnoho vojakov dostavilo aj Tokarevi. No a keď si predstavíte tisícky tých ruských vojakov, vo veľa prípadoch možno aj posilnených dobrou domácou vodkou silnou, tak nemôžeme sa potom čudovať, že zachovali sa určité záznamy o tom, že práve s pištolami Tokarev došlo k množstvu tzv. Friendly fire incidentov, to znamená incidentov, kedy jeden súdruh omylom postrel druhého súdruha, alebo súdruh postrel sám seba do nohy. Že aj takéto veci sa stávali. Teraz mierne doplnenie, pretože nedá sa povedať, že Tokarev nemal vôbec žiadne poistky alebo žiadny taký systém, pretože Tokarev v podstate mal poistku, tá kvázi poistka fungovala takým spôsobom, že jak tu máte to kladivko, keď ho natiahnete do takej polovičnej polohy, alebo do takej štvrtinovej polohy, takto, tak vlastne nedá sa stlačiť spúšť a nedá sa natiahnuť, je seknutý aj záver. Ale popravde neviem, či by som sa chcel na toto spoliehať s nábojom v komore. A taktiež to není také jednoznačné a priamočiare ako bežná manuálna poistka. Keď to chcete odistiť, sa musíte natiahnuť kohút dozadu. Keď chcete kohút zase spustiť, musíte stlačiť spúšť pri tom, jak pridržiavate ten kohút, teda to kladívko. Takže bolo doporučované potom, aby Tokarev sa nosil bez náboja v komore. Teda náboj je v zásobníku a v prípade nutnosti použitia obťahnete záver a máte zbraň pripravenú ku strelbe. No, teraz k tým nábojom, lebo ten náboj je ďalší veľmi originálny prvok. Keď Tokarev pracoval na svojom dizajne, tak v Rusku v podstate neexistovala nejaká domáca produkcia pištolových nábojov, ale v Rusku bola veľmi obľúbená aj medzi bolševikmi pištol Mauser C96, nemecká pištol. No a teda mnoho týchto pištolí sa v Rusku nachádzalo aj spolu s nábojmi. Toto bol teda náboj 7,63x25 mm Mauser. No a teda s týmto nábojom boli oboznámení, prišli im ako vyhovujúci. Tak jediné, čo potom spravili je, že zmenšili o niečo priemer tej guľky na 7,62 mm zo 7,63, aby sa uľahčila logistika pri výrobe a podobne. Lebo v podstate ruské zbrane v tej dobe používané, aj Mosin Nagant, aj Nagant revolver, boli v kalibri, síce nemali teda rovnaký náboj samozrejme, ale boli v kalibri 7,62 mm. Aj novú pištol chceli v kalibri 7,62 mm, aby to uľahčilo tú výrobu. Náboj 7,62x25 mm je špecifický tým, že má veľmi vysokú úsťovú rýchlosť na pomery pištolových nábojov v tej dobe. To znamená, že má aj dosť dobrý účinný dostrel a je veľmi priebojný. Dokáže teoreticky preraziť aj nejakú ľahkú balistickú ochranu, nejakú bežnú neprestrelnú vestu a podobne. Neskôr bol potenciál tohto náboja naplno využitý v samopaloch, napríklad Špagín, Sudajev, a taktiež na Slovensku mnoho strelcov má čezety pištole práve v tomto kalibri 7,62x25 mm Tokarev. Dokonca náš výrobca Grand Power vyrába aj niektoré moderné zbrane v tomto kalibri, pretože tých nábojov je u nás tak veľa a je tak rozšírený. A je to aj na dnešné pomery ako celkom zaujímavý náboj. Takže priebojný náboj s vysokou úsťovou rýchlosťou, pomerne efektívny, čiže veľmi zaujímavý kaliber. Pištol Tokarev mala pôvodne v Rusku úplne nahradiť revolvery Nagant, ale nakoniec to dopadlo tak, že obe zbrane sa vyrábali súčasne. Čiže používali sa aj Nagant revolvery, aj pištole Tokarev. Zbraň mala veľmi dobrú povesť, ako účinná, spoľahlivá, jednoduchá pištol. Bola exportovaná aj do ďalších krajín východného bloku a napríklad v Číne, tuším, dodnes vyrábajú jej kópie a v mnohých ďalších krajinách ju tiež kopírovali. Potom v priebehu 50. rokov už postupne bola nahradzovaná kompaktnejšími pištolami Makarov. Vtedy sa už vlastne to zmýšľanie zmenilo, lebo boli zavedené do výzbroje nové efektívne samopaly, útočné pušky, napríklad aj útočná puška AK-47. Čiže tam už pištole definitívne sa brali, že majú byť čo najľahšie, najmenšie, iba fakt na nejaké núdzové použitie alebo prípadne na použitie nejakými policajtami a bezpečnostnými zložkami. Takže vtedy už postupne Tokarevi začínala byť nahradzované menšími pištolami. Čo sa týka nejakého rozoberania tej pištole, tak to možno dám v ďalšom videu, lebo nechcem, aby to bolo nejak extra dlhé. Zatiaľ na dnešné video je to všetko, takže chcel by som sa vám poďakovať za pozretie. Do komentárov mi môžete napísať vaše dojmy z tejto pištole, ak ju máte, čo si o nej myslíte, alebo nejaké ďalšie zaujímavosti, ak vás napadnú. A taktiež sa budem tešiť, ak dáte like, odber, aby vám neušli ďalšie videá. Na teraz sa s vami lúčim a do svidania.